Takže ja vás opäť zdravím. Tentokrát sme sa vybrali trošku do kopcov. Presnejšie máme namierené nad Látkami cez Čierťaž až po Lom nad Rimavicou. A odtiaľ by som chcel pokračovať na vodnú nádrž Hronček, neviem presne. Tak sa nám otvárajú prvé krásne výhľady hneď na úvod. Krásne chalúbky v peknom prostredí. Tak my pomaličky vchádzame do lesa. Trošku je to stupáčik, ale krajinka pekná. Jedine čo narúša túto idylku, tieto elektrické stĺpy, káble. Momentálne stúpame po oficiálnej cyklotrase. Akurát tu má jeden háčik, že je to dosť vymité a ide sa potom dosť komplikovane. Keby ste mohli cítiť tú vôňu lesa, horského vzduchu pomaly, keď sme takých 900 metrov nad morom. Jedine, čo už má tu trošku nevýhodu, že dá sa tu už pomaly dosť ľahko natrafiť na medveďa, čo nie je moc príjemné. Tak, a sme hore. Myslím hore na Čierťaži, odkiaľ budeme pokračovať. Tak to tam pekné piknik miestečko spravil. Odkiaľ budeme pokračovať na Lom nad Rimavicou a stade smerom na Sihlu. Teoreticky. Bože, ale tieto výhľady, to je niečo neskutočné. Tu je komplet celý výhľad na nízke Tatry, krásne vrchy. Je to niečo nádherné. Tam už videl Lom nad Rimavicou. Tam máme namierené. A odtiaľ smer Sihla. Výhľady krásne. Prostredie tiež. Krásny výhľad na Klenovský Vepor. To je fakt krása. Takúto chalúbku. To už je nádhera. Lom nad Rimavicou. My pôjdeme doľava do kopca. Dovidenia v obci Lom nad Rimavicou. Ahoj. Takže pravdepodobne ideme na hlavnú cestu, čo nie je dobre. Som aj nevedel. Sihla. Sihla a Bučkovci. Preslávená Sihla.
zákaz vjazdu. Však prečo nie? Takže my už máme namierené vodnej nádrži Hrončok, čo je síce pekných pár kilometrov, ale ak by to išlo v takomto profile, dalo by sa to zvládnuť. Keďže tu tečie potok, neverím, že budú nejaké extra prevýšenia, či už dole alebo hore. Takže celkom fajn. Tak toto som už pekne dávno nevidel. Škôlka pre ihličnaté stromy, vysadené na novo. Takto sa už často nevidí. Kamenistý potok. Ježiš, to už aká idylka. Kamenistý potok, kačičky plávajú, tam sa pasú kravičky. Super. Kamenistý potok križuje cestu. Kravičky so psíkom. Ježiš, malé teliatko, ty si milé. Wow. Tak toto je fakt nádherná cyklotrasa. Inak sme na oficiálnej cyklotrase. Sice je to asfaltka. Niekomu to možno bude pochutí, možno nie. Ale je to oficiálna trasa. A vidíte krásnym prostredím. Krásnych ihličnatých stromov popri potoku. Je to fakt niečo krásne. Odporúčam. Zatiaľ. Trievko. Jedinú starosť, ktorú mi robí, je, že ideme stále dole kopcom. V podstate už od Čierťaže. A tu je jeden problém, že bude treba ísť aj nazad. Čo nie je moc dobré. Pri síhle bola ceduľa, že vodná nádrž Hrončok je 13 km vzdialená. Čo nie je ani veľa, ani málo. Zatiaľ to ide v podstate samé, bez pedálovania. Mierny dole kopček. Hore to bude horšie. Furt dole kopec. Toto nedopadne dobre pre niekoho. Zaujímavé sledovať, ako sa výškovými metrami porast mení. A už to nie sú len ihličnaté stromy, ale v podstate sú to stromy zmiešané. Veľa listnatých stromov začína. No, podľa všetkého by sme sa už mali blížiť k cieľu. Už len zistiť, kade. Tak, skladňa ohňa. Teraz musíme sa pozrieť sem. Danková. Náš tam sedlo hrbom. Po červenej. Tu bude skôr dole. Niekde to už tu bude. Musíme to nájsť. Ale nie sme ďaleko. Inak cestou som stretol dvoch bajkerov. Išli smerom hore a nevyzerali veru sviežo.
Á, pramienok. Výborne, na osvieženie. Voda neviem, či je pitná. Tak aspoň takto. Myslím, že sme na mieste. To bude on. Yes. Ideme sa tam teda pozrieť. Pozor, schody. Roztrasené schody. A sme na mieste. Toto je ono. Hrončok. Vodná nádrž Hrončok. Tajch. A sme tu. Neviem, prečo je to oplotené, ale nám to bude stačiť aj takto. Zaujímavé. Takéto vodné dielo uprostred hôr. Perfekt. Takže cieľ našej cesty sme úspešne zvládli. Sice nie je takou trasou, ako som si predstavoval, ale i tak to stálo za to. Teraz bude horšie dostať sa naspäť, odkiaľ sme prišli, lebo to bude skoro sústavne do kopca. Nie, že skoro sústavne, ono to aj bude do kopca v jednom kuse. Inak som veľmi rád, že sa mi to konečne podarilo si pozrieť na vlastné oči tú hrádzu, tú vodnú nádrž Hrončok. Mal som to v pláne už veľmi dávno, ale proste niekedy to chce správny čas. A dnes ten čas nastal. Tu je nejaký pozostatok starého mosta. Zrejme tady to viedla železnička. Si ešte pozrieme potôčik. Tečie. Kamenistý potok. Snáď je to dosť pevné. Wow. Preprava koní ako lusk. Chudák. Ku podivu, čo je divné, ani tá cesta hore nie je nejaká extrémna. Je to celkom šľapateľný kopček. Sú na ceste nejaké odpočívadlá, síce nie je ich veľa, ale zo dve som videl. Takže žiadny problém. Prípadne pred dažďom, čo snáď dneska nehrozí, to by som bol veľmi nerád. Pekný strávený deň v sedle bicykľa. Tak to má byť. To už je jedno z spomínaných odpočívadiel s označením cyklotrasy. Teraz ho nevyužijem, lebo dúpe sa dobre. Ide to rýchlo, ale ide to v peknom prostredí. Takže mám veľmi rád jedličnaté lesy, horská vôňa. Luxus. Pomaly to nestratnete živú dušu, čo je možno niekedy fajn, ale v prípade nejakého problému to môže byť tiež problém. Chata Čierny potok. Chata Čierny potok. Pekné. Super prostredie. Ticho. Medvede. A tak. Pozerám, že ešte furt ma čaká nejakých 9 km v kuse do kopčeka. Nie strmého, nie je strmý, ale kopec je kopec a kopec vždy bude kopec, ktorý treba vydúpať. Ešte, že je toto prostredie také pekné. Vtáčiky spievajú do rytmu pedálovania. Zrejme ma povzbudzujú. Cestou som tu zazrel malú studničku. Neviem, či je funkčná, ideme to pozrieť.
Možno, že nejaká vodička tam tiež bude. Trošku je to mokré. No, niečo tu tečie. No, vlaženie dobrá. To okolie kamenistého potoka je fakt, že niečo nádherné. Ešte v takomto krásnom letnom počasí je to fakt pekný výletík. Ešte raz kravičky. Pri celej ceste sa vynie takýto krásny potôčik. Raz je pri ceste, raz je ďalej. Ale vodičku počuť skoro stále. A dotvára to jedinečnú atmosféru. Nádhernú. Takže výletík sa pomaly, ale isto končí. Čo je docela škoda. Fakt sa to tu dá pekne užiť v krásnej prírode. Ticho. Minimum aut. Hoci nejaké sa našli. Nebolo ich veľa. Čiže by sme ešte išli pohľadať Bučkovcov. Netuším, kde tu bývajú. Ale hneď za dedinou má takúto nádheru, tak to je. To by som bral. Krása. Takže sme pri meandroch kamenistého potoka. Je to tu krásne prostredie. Tečie tu potôčik. Vôbec by som sa nedivil, kebyže sú v ňom aj raky. Veľmi ľahko. Tak ja sa s vami lúčim od kamenistého potoka. Dúfam, že sa video páčilo. Aspoň trošku tento výlet. A ak chcete, môžete mi video označiť palčekom. Prípadne ho komentovať, čo by sa dalo zlepšiť. Spraviť inak. A uvidíme sa snáď pri ďalšom výlete, ktoré bude bohvie odkiaľ. Majte sa. Čaute.